schôdze, obidvoch parlamentných schôdzi. A mimochodom sa vám ospravedlňujem, že sme vám zobrali 30 sekúnd z času, ak sa pamätáte. To ste boli vy. To sme boli my, áno. Možno by som to chcel smerovať otázku práve, že či toto nie je práve problém, že hlas voliča je podstatný len pri urne a ďalšie 4 roky potom musí byť ticho, pretože nie je iná možnosť tohoto voliča, aby sa stretol teda okrem takéhoto stretnutia, čo teda mimochodom by mali momentálne robiť vládni poslanci a nie opoziční. Potom ďalšiu otázku, ich niekoľko. Ďalšiu otázku by som sa chcel spýtať, čo hovoríte na prvky priamej demokracie a či by nebol vhodný čas, pretože máme tu 23 rokov nejaký systém a čím ideme ďalej, tak ten systém je horší a horší. Ja neviem, či to je tým nastavením, alebo si ho každý inak vykladá. Čiže či nedozrel čas na iný systém, než na parlamentný alebo parlamentnú zastupiteľskú demokraciu, ale priamu demokraciu. Potom taký ožehavý problém, ktorému sa venoval aj Ľubomír Galko a otvorí túto tému Diamantová baňa, o ktorej sa tiež veľmi a nechce sa rozprávať na pôde parlamentu. A potom veľmi ďalší zaujímavý návrh, a to je základný príjem. To určite niečo poznáte. Tak to ste si na mňa teda prichystali hodne. Ja to skúsim rozdeliť teda do 3 otázok. Diamantová baňa, základný príjem a priama demokracia. A keď budete mať že sa vám na niečo neodpovedal, tak potom by ste ešte uvidím, že kolega nahráva, tak nech to je nejak kompakt. Čo sa týka základný príjem, tak pár rokov dozadu, zdá sa mi, že pán Pavlík, ale nie som si úplne istý, nejaký pán veľmi často vypisoval, vstupoval do všetkých diskusí, kde tam písal, čo sa povedal, Diamantová baňa mám na mysli. Diamantová baňa. Tak ja som si vtedy prečítal všetky dostupné dokumenty. To bola najmä nejaká možno 8 alebo 10 stranová taká správa, kde to bolo celé opísané. Tam nejaké závody ťažkého strojárenstva v Martine, kde to, a jedno s druhým a tak ďalej. To pamätám len tak blisto, lebo je to pár rokov dozadu. A niektoré veci som sa vybral konfrontovať s Ivanom Miklošom, lebo on teda bol to nejak zakomponovaný. To, čo mi odpovedal, plus nejaké celkové moje celoživotné skúsenosti alebo poznanie vôbec, jak takže v živote chodí a čo tak je reálne, čo nie je, a plus teda aj tie odpovede a plus ten materiál dokopy, ja som usúdil, že ten prípad s Diamantovou baňou nie je tak, ako je opísaný. Ja si nemyslím, že toto je nejaká krádež storočia, bol to možno nejaký pokus, neviem čo, je to 20 rokov dozadu a preto, lebo tam nevidím, že sa tam stalo niečo ukrutne strašné, tak ja napríklad sa tomuto nevenujem. Ja sa ani k tomuto nevyjadrujem sám od seba. Mám teraz odpoveď na otázku, lebo ocením, že ste sem prišli a zaslúžite si odpoveď, ale ako ja nemám nejakú snahu pravidelne sa vyjadrovať k Diamantovej bani. Pre mňa tá vec sa nestala tak, ako je opísaná v tých materiáloch. A preto ja som úplne nezúčastnený v tom. Potom ste sa pýtali na základný príjem. Základný príjem, tam by som odpovedal, že jajna. To je taká tá typická nemecká odpoveď, že aj ja, aj nein, áno a nie. V Nemecku je taký jeden pán, ktorý navrhuje, neviem presne jeho meno bohužiaľ, aby bol základný príjem pre úplne všetkých rovnaký na úrovni 1500, teraz neviem či mariek alebo euro, ale skrátka tak veľa, aby človek jednoducho, keď si povie, ja nechcem chodiť do roboty, tak nebude chodiť do roboty. A tá myšlenka je veľmi pekná, ale ja mám niekoľko nezodpovedaných otázok. Poprvé, kto potom bude robiť nepríjemné práce typu vynášanie smetí, a ja som teda bol 2 roky šéfom smetierov a viem, čo to je za makačku, o 5 ráno vstávať, či zima, či leto. Kto bude robiť tie práce, ktoré sú veľmi nepríjemné a dnes sa robia len preto, lebo na základe dopytu a ponuky sú skrátka slušne zaplatené, alebo teda lepšie zaplatené ako pri rovnakom vzdelaní a rovnaké námaje bola nejaká práca v suchu. Sú tam rôzne príplatky a tak ďalej. Poprvé. Po druhé, druhá moja otázka je, aj keby teda už nikto nemusel pracovať, tak vždy máte ľudí, ktorí pracujú a zarábajú veľmi veľa. Prečo človeku, ktorý zarába, ja neviem, 20 000 eur mesačne alebo mariek, treba mu ešte dávať nejaký základný príjem? Toto. A po tretie, z čoho to chceme zaplatiť? A návrh tohto pán Werner, už si spomínam, Götz Werner, majiteľ takej siete drogérií,
DM, tak ja nesmiem robiť reklamu, ale vy ste to povedali, hej. On navrhuje, že dobre, zaveďme 50, zrušme všetky dane, dajme každému základný príjem a zaveďme 50% daň z pridanej hodnoty. Toto môžete robiť, povedzme, v Austrálii a na celom kontinente. Ale toto nemôžete robiť v Európe, ktorá je rozsekaná na 27 štátov Európska únia a ešte nie všetky sú v Európskej únii, čiže Európa má 33-35 štátov, kde by sa potom, predstavte si, že Slovensko by to spravilo, 50% na DPH, žiadne iné dane a každý má základný príjem. Všetci by chodili nakupovať do zahraničia. Všetci. Banská Bystrica je jediné väčšie slovenské mesto, kde máte menej, Banská Bystrica, Prievidza a Banská Bystrica sú jediné, alebo Prievidza a Zvolen, neviem, sú jediné dve slovenské mesta, kde máte viac ako hodinu cesty k najbližšej hranici. Ako to by zrujnovalo štát, dokonca aj keby to Európa ako celok zaviedla, tak už by nechodili, že krížom krážom nakupovať, ale dialo by sa to, že by ste hrozne podporili ten čierny, viete, to bezbločkové fakturovanie. Preto proti tomuto druhu základného príjmu som, ale samotný odvodový bonus je postavenie na základnom príjme na tom, že dajme každému nie toľko, že pôjde a prestane chodiť do roboty. Dajme mu, aby neumrel hladom a nedekrvácal na ulici, to po prvé, čiže to životné minimum logicky, a po druhé, znižujeme mu to s rastúcim príjmom. A na to je postavenie odvodový bonus je vlastne kombinácia základného príjmu na úrovni životného minima a negatívne dane z príjmu. A keď sa téma viac zaujíma, tak ja vám veľmi rád darujem jednu z mojich posledných knížiek, keď najvyššie prídete mi kradnúť čas do parlamentu, tak budem mať pripravenú. Darujeme to knižku, tam je to opísané celé. Čiže som za základný príjem, ale to je ako, že som za rovnú daň, ale nie som za rovnú daň na úrovni 60%. Tak som za základný príjem, ale na úrovni životného minima. A teraz ten parlamentarizmus, alebo teda tá priama demokracia. Tak, ako sme sa tu už pred chvíľou bavili, že nemôže jeden poslanec vedieť, čo sa deje všetko vo výboroch, to isté platí aj všeobecne potom pre ľudí a preto veľakrát existuje, nie veľakrát, to je vlastne hlavne dôvod tej zastupiteľskej demokracie, no tak tí sa tomu venujú, tí poslanci od nich rozhodujú. A teraz tiež si nemyslím, že ku každej jednej veci by malo byť referendum, lebo potom je úplne jedno, či máme poslancov, alebo kolesíkov, alebo nejaké papierové, ste zažili aj tiež kolegu z papier. Zároveň ale si myslím, že veci, ktoré sú významné, či už svojho dopadu, významné z pozície toho dopadu, alebo veci, ktoré sú takisto veľmi dôležité, ale neboli predmetom volieb napríklad, tak o nich by referendum malo byť. O tom, či Slovensko odovzdá viac kompetencií do Bruselu, by určite malo byť referendum. Určite. Žiaden politik nemá ten mandát povedať, iná vec bola, ako bola v roku 2002 volebná kampaň, kde sa Mikuláš Dzurindza postavil, povedal, zvoľte mňa, on to povedal už v 98. a v 2002 opäť, zvoľte mňa a ja dostanem Slovensko do Európy. A dostal na to jasný mandát od voličov. Ale napríklad, aby teraz Slovensko vstúpilo do trvalého eurovalu, na to ani Fico, ani Dzurinda žiaden mandát nedostali a tam napríklad malo byť referendum. Ale robiť o tom referendum, že či my aplikujeme takú a takú európsku smernicu, ktorá hovorí o pesticídoch, to nemá zmysel. Čiže môj postoj k referendum je taký. V dôležitých otázkach áno a záväzne a viem si aj predstaviť, že po nejakej prechodnej dobe by bolo bez toho minimálneho kvora, tak ako je vo Švajčiarsku. Čiže koľko ľudí príde, tak tí sa zrejme zaujímali, tak tí si môžu potom odhlasovať. Ale nespravil by som to, že zo dňa na deň, ale povedzme behom 10 rokov, nech to klesá vždy o 5% bodov. Dnes je 50, o rok 45, o 2 roky 40. Áno, občas sa stane, že sa schváli nejaká zlá vec. No dobre, tak potom musia byť nejaké opravné mechanizmy, možno napríklad Národná rada by to vedela zvrátiť, ale len ústavnou väčšinou a tak ďalej. Čiže áno, ja som tu tejto diskusii otvorený a myslím si, že pri dnešnom stave, ktorý máme dnes na Slovensku, tak som za viac priamej demokracie, ale už možno, že vo Švajčiarsku by som povedal, že nie stačí. Čiže toto je moja pozícia. Dúfam, že som vám odpovedal. Lebo aj čo sa týka referenda, vieme, že v dnešnej dobe je veľmi komplikované nastavené referendum. Jednak má odporúčací charakter a druhá vec je tam ten najväčší problém, že referendum je platné, pokiaľ sa zúčastní alebo hlasuje za nadpolovičná väčšina oprávnených voličov. Nemalo by sa to zmeniť na zúčastnených? Je to na zúčastnených.
hlasovať za je iba pri odvolávaní prezidenta, ale pri normálnom referende je to, že sa musia zúčastniť, ale aj to je strašne vysoká hranica tých 50% k VUC voľbám, a tam sa tiež rozhoduje približne o 1 miliarde eur ročne, ktoré sa kadejak poposúvajú. Keď príde 20%, tak výsledok je platný. To znamená, k voľbám vám príde 20% ľudí a povedzme, župana volí len polovica, z nich 10 a je to platné. A pri akejkoľvek referendovej otázke, dokonca o niečom nesmú byť referendové otázky, o 5 oblastiach, tak tam musí prísť 50% ľudí. Čo chodí len vlastne k dvojom voľbám, to sú prezidentské a do Národnej rady. Čiže áno, mali by sa tie podmienky zmäkčiť. Zároveň, ale ja si nemyslím, že referendum má len odporúčací charakter. Problém je v tom, že ešte nikdy k tomu nedošlo, že by sme to naozaj vedeli vyskúšať. To, že referendum je komplikované, to nikto nevie lepšie ako ja, lebo my sme Strana Sloboda a Solidarita organizovala posledné referendum doteraz na Slovensku. Prišlo 1 milión ľudí, z 1 milióna ľudí sa vyjadrilo 986 000, že nám stačí 100 poslancov, 96% ľudí povedalo, že stačí 100 poslancov a jednoducho nebolo to platné. To si myslím, to jednoducho by tak nemalo byť. Ale teoreticky si predstavíme, že by prišiel ten potrebný počet ľudí, potom by sme naozaj zistili, že či je záväzné alebo len odporúčací charakter. Ja si myslím, že je záväzné, a nemyslím si to len ja, ale aj čo som konzultoval asi 4 alebo 5 ústavnými právnikmi, tak vyzerá to, že je záväzné. Doktor Drgonec napríklad napísal taký veľký komentár v ústave, tam tiež píše, že je záväzné. Čiže ja si myslím, že je záväzné referendum. Môžeme ešte jednu otázku? Určite, lebo inak sa to nie. Ale keď niekto má inú, tak prerušíme pána Nacha. Ja ešte teda jednu poslednú otázku. Teda posledné 2 dní, teda keď sa odvolal premiér, ktorý teda mimochodom nebol, tak sme dosť hlasitým spôsobom dávali najavo, že občania sú tam a že s niečím súhlasíme alebo nesúhlasíme. Čo hovoríte na to, že pán Paška sa po 2 dňoch toho, že nejaké občania vyjadrili svoj slobodný názor, ústavný názor, na ktorý majú nárok, čo hovoríte na to, že sa snaží oklieštiť parlamentnou strážou, pritom veľmi dobre vieme, tak ako on prezentuje, že to je kvôli poslancom a kvôli tomu, aby nevznikali bitky medzi podnapitými poslancami a triezvými. Určite veľa ľudí vie, že tá parlamentná stráž by tam mala byť hlavne kvôli druhému poschodiu, kde sa nachádza balkón a občania. Toto nie je pravda, lebo na balkón už dnes môžu ísť, totiž v tom parlamente sú títo policajti z toho, ale tí špecializovaní z Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, strážia všetky vchody a plus ešte je tam nejaká rezerva. Už dnes nie je problém poslať na balkón týchto policajtov a balkón nechať vypratať. To umožňuje rokovací poriadok už dnes. Problém je, že oni nesmú vstúpiť do rokovacej sály. A na toto on potrebuje, ale to sú len zlyhania Paškové, aj keď ja som predseda parlamentu, tak Matovič s Kaliňákom sa tam skoro pobili, Belousová dala Matovičovi facku a potom sa mne to šťa sťažovať, že ja mám s tým niečo robiť, lebo ona mu musela dať facku. A už sa nesmieš. A že nech s tým Matovičom niečo urobím, lebo ona mu musí dávať facky. Ale ako mne v živote by nenapadlo tam parlamentnú stráž volať, ja si myslím, že tam vôbec nepatrí. A je to len kvôli neschopnosti predsedu parlamentu si tam spraviť poriadok. Hlina mu skáče po hlave, preto, ale akože ja som na Hlinovej strane, i keď ja by som to nerobil, ale Hlina má pravdu v tom, že lebo on len využíva to, že Paška nedodržuje rokovací poriadok. Tam napríklad chce interpelovať ministra Kaliňáka, ten rokovací poriadok jasne píše, že on tam má byť prítomný a na tom to celé vzniklo. No ja by na Paškovom mieste zabezpečil, že keď je napísané v rokovacom poriadku, že má byť prítomný, tak skôr, že by tam ten Kaliňák sedel. Lenže Paška nie. Paška toleroval, že on tam chodil, robil nejaké opičky, Kaliňák tam premával sa jak na korze, došiel, odišiel, úplne smiešne. Ale to sú len Paškové zlyhania, ktoré vedú dnes k tej parlamentnej stráži. Keď to bude niekedy v mojej moci, tak tú parlamentnú stráž by som teda určite nechal odstrániť. Musím vám povedať ale aj jednu vec, ktorá sa vám nebude páčiť. Ten randál na tom balkóne bol miestami, i keď v prospech našej veci, ale bol miestami taký hlučný, že by som ten balkón nechal vypratať. Lebo jedna vec je vyjadriť svoj názor a druhá vec je robiť randál. A tu samozrejme už dostávame sa na pomerne ostrie noža,
kde treba dobre zvážiť, že ide ešte o vyjadrenie názoru alebo už o randál. Keď mne sa takéto niečo stalo, tak ja som si tých ľudí jednoducho zavolal. Či už predseda parlamentu tam vzadu má nielen teda veľmi peknú veľkú kanceláriu, ale má tam aj priestory práve na príjmanie nejakých občianskych petícií ľudí. Ja som napríklad každú jednu petíciu išiel prevziať osobne, keď raz to bolo zneužité proti mne, že som nazval sestričky výletníkmi, čo vôbec nebola pravda. Ale som si ľudí zavolal, vypočul som ich, hľadali sme nejaké riešenie. Ja by som teda netoleroval odtiaľ také úplné vykrikovanie, ale plne súhlasím s tým, že ten parlament, ten balkón je pre tých ľudí, ktorí chcú vyjadriť názor, ktorý môže byť veľakrát aj nespokojný a to treba počúvať. A tam si myslíme rozdiel medzi Smerom alebo medzi Paškom a mňa, že ja som tých ľudí počúval, ja som ich chcel vypočuť, ale oni nie. Tomu sa hovorí arogancia moci, nemajú na háku, čo tam budú nejakých počúvať, ktorí ich aj tak zrejme voliť nebudú. Ja by som sa predsa ešte trošku pridal. Viete, ono je to dvojsečné. Dneska je reč o rokovacom poriadku, ktorý Paška a jeho partia prikresáva k potrebe svojej. Ja som vo faktické a potom aj ďalší rečníci počiarkli to, že ten rokovací poriadok má slúžiť dlhšie a karta sa môže obrátiť. To znamená, že viem si živo predstaviť, že ak by sa povolila na balkóne zoologická inštitucionálne, tak tam 2 dní bude vyrevovať Kotleba a bude sa tam hajlovať. 2 dní tam budú vyrevovať ortodoxní komunisti a vyhrážať sa vešaním buržoázie. Ďalšie 2 dní tam prídu maďarskí nacionalisti alebo slovenskí nacionalisti alebo iní a bol by to zverejniť. Musím vám povedať, že v osvedčených demokraciách, keby som sa na tom balkóne amerického senátu postavil a začal vykrikovať, tak to budem robiť 3 sekundy. A potom som rozpleštený v predsieni na schodišti o stenu, rozkročený. Áno. To znamená, že jednoducho, a začali ste tú svoju otázku tým, že tá demokracia zlyhá. Nie. Demokracia podobného typu, ako u nás funguje vo Švédsku, v Fínsku, v Dánsku a nikto tam nemá pocit, že zlyháva. Zlyhávajú tí, ktorých si občania už 23 rokov v priamých, tajných, demokratických a poviem otvorene nefalšovaných voľbách volia. Občania sú hrozne nespokojní s pohľadom do zrkadla, pretože parlament je ich zrkadlo. Slotových voličov, Slota. Malíkovej, Malíková. Mojich, ja. Sulíkových, Sulík. To znamená, ľudia si zvolia, evidentne demokraticky, a potom nadávajú na tú bandu, ktorú si zvolili. Ľudia vedia, že politici kradnú. Ale mnohí z vyhlásených zlodejov boli 5-krát za sebou zvolení do parlamentu tými ľuďmi, ktorí tvrdia, že treba zrušiť parlamentnú demokraciu, lebo je na nič. Nie, ich voľba je na nič. A toto je ten problém. Lebo viete, priama demokracia, presne ako hovorí Richard, veci, ktoré sú nad všetky veci, ako je Európa, ako je vstup a prijatie Euroústavy, kde odovzdávame právomoci práve za tých voličov, bez toho, aby oni o tom mohli povedať slovo, je dôvod evidentne na referendum. Ale predstava, že budeme robiť zákon o zdravotnom poistení, trestný zákon, zákon občiansky alebo obchodný, pomocou priamej demokracie, nikde na svete. To znamená, štát je riadený zákonom. Presne vzaté zákony píšu legislatívci, odborníci ministerstiev, ktorí ale majú politické zadanie. A poslanci ich korigujú alebo navrhujú vlastne. Ale je technicky nemožné, aby priamou demokraciou Jožo alebo Vladimír Pavlík z Považskej Bystrice navrhol niečo, teraz ako by sa to presadovalo, koľko hlasov by na to bolo treba. Možno, že by v nejakom referende prišlo 500 000 ľudí a z nich by 400 000 bolo za. A teraz, kde je mienka iných, kde je mienka tých, ktorí toto vôbec nepokážu dôvod ísť na referendum. To znamená, tá priama demokracia je žiaľ Bohu dnes na Slovensku akýmsi kameňom, na ktoré sa driapú trosečníci, stroskotanci demokracie, akú sme si zariadili. Ale riešiť naše zlé voľby, Mečiara, 12 rokov sme tam držali s Pórom, s Rezešom a s mnohými svedomitými súdruhmi, statočnými privatizérmi, sme si ich tam my navolili. Ako hovorí Markovič, ja som ich nevolil, ty si ich nevolil, ale my sme ich volili. Tak riešiť to zrušením parlamentnej demokracie je nonsens, ako rozbitie zrkadla kladivom, lebo obraz je blbý. Ja by som chcel ešte jednu vec dodať, že to, že
nefunguje to dobre a tak ďalej a ľudia sú nespokojní. Áno, akože x vecí nefunguje na Slovensku, ale jedna vec funguje. Pomerne ľahko môžete založiť politickú stranu a pomerne ľahko môžete predstúpiť pred ľudí a nechať sa voliť. Ja sám som to urobil, lebo som nebol spokojný s tou ponukou, ktorá tu bola. A pokiaľ toto bude možné, lebo sú aj vyhlásené demokracie, kde sú tie bariéry také veľké, že vy síce môžete založiť stranu, ale fakticky je to nemožné. Nemecko je taký príklad. A na Slovensku to tak nie. Máme tu 100 strán, 100 politických strán, z nich je 6 v parlamente a toto si myslíme dôležité. A toto je vlastne taký korektív, že keď to ide moc zle, tak jednoducho vznikne nejaká ďalšia strana. Nech sa páči. Ja som chcel povedať, pán prezident, že rečníš to úplne úžasne, lebo je to evolúcia.